Čau, moje meno je Peter Druska a teraz si ukážeme, prečo 0 na 0 rovná sa 1. Ty vieš, že a umocnené na n rovná sa ačko vynásobené medzi sebou práve n krát. Rovnako vieš, že keď ten istý základ umocníš medzi sebou na n a na m a to medzi sebou vynásobíš, tak je to a na n plus m. Tie exponenty musíš sčítať. Rovnako vychádza z týchto pravidiel, že a na 0 rovná sa 1. Keď urobíme 0 na 0, tak zatiaľ nevieme, koľko to je. My predpokladáme, že to bude práve jednotka, ale ešte to musíme ukázať. Rovnako vieme, že 1 na 1, alebo na prvú rovná sa 1. Tak, poďme si to približiť, o čo tu ide. Ja urobím takúto tabulku. 2 na 2, to bude výpočet. A výsledok bude 4, je hodnota. Potom dáme 0,09 na 0,09, 0,8 na 0,8, 0,7 na 0,7, 0,6 na 0,6, 0,5 na 0,5. Pokračujem v tej istej tabulke tu. Čiže tu máme 0,4 na 0,4, 0,3 na 0,3, 0,2 na 0,2, 0,1 na 0,1. Zatiaľ tu budeme končiť a poďme spolu rátať. 0,9 na 0,9 je 0,90953 a tak ďalej. 0,8 na 0,8 je 0,83651 a tak ďalej. Pauzni si video. Porozmýšľaj, keď si všimneš tieto hodnoty 4, 1 a tak ďalej, ako idú, kam sa dostane 0,1 na 0,1. Keď si urobíme taký grafický náčrt, tak momentálne tu je jednotka, tu je dvojka, tu je jednotka, tu je dvojka. 2 na druhú je 4, 1 na prvú je 1, tu je 0,9 a tak ďalej, 0,8 a tak ďalej, 0,7 a tak ďalej. Hej, že ono to ide takto a skúsi to na chvíľku tipnúť. Dobre? Keď to pustíš ďalej, dozvieš sa výsledok. Tak verím, že si si to pauzol alebo pauzla. Tak poďme počítať ďalej. 0,3 na 0,3 je 6, 9, 6, 8, 4 a tak ďalej. Pozri sa. Porovnaj si toto číslo s týmto. Ktoré číslo je väčšie? Toto či toto? Je to práve toto, že? To číslo narástlo. Ono doteraz klesalo a mozog to nejak tak prijímal, že aha, veď ideme bližšie k nule. Ale tuto začína rásť. Skúsme 0,2 na 0,2. 0,72477 a tak ďalej. To číslo rastie. 0,1 na 0,1, 0,794321 a tak ďalej. Skúsme 0,01 na 0,01. 0,01 na 0,01 je 0,95499 a tak ďalej. Pozri sa sem, už sa dostávame 0,9. 0,001 na 0,01 je 0,993116 a tak ďalej. Skúsme ďalšiu hodnotu. 0,001 3 nuly za 10 čiarkou je 0,999 0,7, 9, 3 a tak ďalej.
Keď skúsime 4 nuly za desatinovou čiarkou a tam jednotka a taký istý exponent, tak dostaneme číslo 0,99988487 a tak ďalej. Keď tam dáme 5 nul za desatinovú čiarku, je 0,99998611 a tak ďalej. Tak vidíme, že to číslo rastie. Ale rastie stále pomalšie. Ten rast stále spomaluje. A on niekde skončí. Poďme si ukázať, ako to vyzerá graficky teraz trochu presnejšie. Máme súradnicovú sústavu s nejakými zvláštnymi hodnotami. Na os x som naniesol tie čísla, ktoré skúmame. Dvojka, jednotka, 0,9, 0,8 a tak ďalej, až 0,1. A tuto sú tie ďalšie 0,01, 0,00001 a podobne. Hej, tie postupne idú sem. A na os y som dal hodnoty 4, 3, 2, 1 a potom 0,909. To sú tie hodnoty v pravom slopci danej tabulky, 0,837, to som už zaokrúhloval a postupne mi tu tie čiarky už pomaly ani nevošli. Tak poďme to preskúmať, čo sa tu deje. Keď je to dvojka, tak sa to dostane do štvorky. 2 na druhú je 4, len to musím poriadne znázorniť. Takže 2 na druhú je 4. 1 na prvú je 1. To bude tu. To bude 1. A teraz ide práve tá sranda. 0,9 na 0,9 je tých 0,909 alebo 0,91. Postupne si všimni, že klesajúci tvar spomaloval. Ono to klesa najskôr brutálne, sem do jednotky, z dvojky. A potom začína to klesanie ako keby zastavovať. A nakoniec od 0,3 sa začína zase vrácať. Postupne tie najdrobnejšie hodnoty sa dostávajú sem. A keď urobíme teraz ten graf, on vyzerá tak trochu ako parabola do istej miery. Ale tu v jednotke končí. Samozrejme, keby si urobil napríklad minus 0,1 a minus 0,1, tak je to error z istých dôvodov. To by sme si vysvetlili inokedy. Takže ten graf vyzerá takýmto spôsobom a on v jednotke končí. A keby si ho chcel zapísať všeobecným vzorcom, tak graf tejto funkcie sa rovná x na x tu. Čiže zoberieš x a dáš ho na to isté číslo. 2 na druhú, 1 na prvú, 0,9 na 0,9, 0,1 na 0,1 a 0 na 0. A prečo to je 1? Je kvôli tomu, že máme niečo také ako limity. Keď x sa blíži do 0, x ide do 0, z x na x tu a tá limita pomocou nejakých limitných výpočtov ide do jednotky. Čiže ona sa tam blíži, ona v skutočnosti tú hodnotu nedosiahne, ale predpokladá sa, že skončí v jednotke. To znamená, keď sú to úplne brutálne malé čísla, síce 0 na 0 sa bude rovnať 1. Keď sa tie čísla 0,00000 a nekonečne veľa 0 za sebou a na konci jednotka umocní na to isté číslo, tak to budú 0,999 same deviatky a 0,9999 same deviatky je 1, keď tie deviatky bežia do nekonečna. Vesmír nepozná nejaký nekonečný rozvoj vo svojich reáliách. V podstate všetko je popísateľné konečnými číslami a práve preto 0,9 periodických je vlastne rovné jednotke. Tak to bolo z mojej strany všetko. Verím, že sa ti video páčilo a dozvedel si sa zase nové zaujímavé veci. Ak áno, daj videu like, daj odber kanálu Mabák.
šír to medzi kamošmi. Zasa teším na budúce. Čau.